dneska si zahráme Fortnite. A pojďme na to. Jdeme Fortnite. No prostě hráme Fortnite, no. To trochu laguje, keď to spustil nahrávanie. No nič. Jdeme, kde vyskočíme, dáme S-ko. Daj to S-ko, more. Vyskakujeme tu. Vyskakujeme, jasné, že tu. Doletíme tam. Typek vyskočil s nami, neviem aký. Tam doletím tam, prosím, nechcem dopadnúť. Prosím. Yes! Doletel som tam, dúfam, či nezomrem. To je to, či nezomrem. No. Poďme tu hore pristaneme. Ideme. Ničenie. Á, dobre, sme tu. Čo to? Á, máme rakety, neviem na čo. Rakety, máme zbraň, ideme, niekoho zastrelíme. No, nič, môžem ísť dole? Ďakujem. Tu je zbraň. Nie, ešte niečo lepšie. Mám štít. Čo je toto? No. Máme štít! To je také husté. Modrá zbraň. No, to je nič moc. Dúfam som, či to bude brokovnica. Toto bolo, čo to je zlatá zbraň? Nie, ale vezmeme to. Máme veľa nábojov, nebojíme sa ísť. Môžem ísť v okno? Môžem? Asi nie. Máme to v páži. Máme štít, bereme štít, more. Máme mieritko tu. Nemáme mieritko tu. Máme skára. Čo bolo? More. Aha. Čo malo byť? Okej. Ne, do auta som nechcel ísť. Máme zlato goldy. Bereme. Nice X upka. To je dobré. Ako... To je výborné. No, jak povedať. Čo povedať viac? Ľudia, lanovka. Ideme to skúsiť. Sú tu dve. To bolilo. Ako... Si na srandu. Ideme sled. Sme černé negr, ktorý... shit. Sme černý negr, ktorý vie sledovať. A dostali sme XPčka. Čumíte more, čo? Shit. Tam som videl niečo. Musím to musím mať. Môžeme to vypiť? Ja to chcem vypiť. Čo malo byť? Môžem to vypiť. Čo to robí? Dobrý den. Aha, tak to nechcem. Teraz tu určite niekto vraví, že som kokot, a ja také niečo nepotrebujú. Ideme dole. My našli niečo. Tu je niečo, ukáž, čo to je, či to bude to, čo potrebujeme. Veľká H, malé O tam je. Brokovnica. Teraz za ktorú zbraň to nepotrebujeme, za túto.
A má najmenej nábojov, bereme tuto. Ha. Brokovka! Ne, čo je tu? Zase. Kurník. Ďalšia zbraň. Toto nepotrebujeme, potrebujeme zelenú zbraň. Ja šprdal, že som vystrelil. Ok, bežíme hore. Ako sa dostaneme hore? Som sa zlakol. Nesmieš robiť také šoky typku. Aká s tým sa budem rozprávať. Máme to! Yes! A toto mal neviem. Máme ho! Yes! Ktorú zbraň potrebujeme? Toto. Potrebujeme toto. A ne, vieš čo, to nepotrebujeme. Ne, toto potrebujem. Toto nepotrebujem, potrebujem zbranie. Normálne. Dobre, mám viac nábojov. Nečakal, že ma tu typek nájde. Ako, to ne. To takéto niečo si dovolať ku mne? Nikdy. Typek sa tu snažil stavať, no nič. Máme první kill. Teraz dúfam, že s ním nikto hore nebude. Ba, aké tak má asi drbne. To je hajzel. Cápek, cipni. Cipáku. Mrtko. Poď sem. Neboj se mne. Ja ti za to utečem. Bye bye. Ako? Hej, more. Budeš ma srať? To čo je? Čo je? On tam strieka. On tam niečo strieka. Niečo strieka. More. More, bude ma on srať. Budeš ma srať, typku! On sa stáva vyššie a vyššie. Dobre, ja ho serem. Môžem byť taký krivý už? Potrebujeme štít. Nie! Dobre. Ľudia, pokus číslo 2, prvý sa nepovedol. A druhý sa povedie. Si až predal, že on byl. Už niekto zaskočil. Tam je, to sú vrany, aha. Dobre, úplne vritím. Výťah opäť nechodí, jak z dola 13. No comment. You please. Nedopadnem semka. Vidíte, som král vežičkár. A teraz to zničíme. Má toľko hápok. Česká, oplatilo sa tu pristávať. To vypijem. Ja, Nám. Už nemôžem. Ty kokos, to je jak naschvál. Čo je toto? Aha, to iba tak. Bra. Tam niečo je, tam to vidím, ja to vidím. Ne, som slepej. No som, ale nie až tak moc. Ujem.
sa ide ešte nižšie. Ideme do podzemia. Bojím sa. Mama! Pištolka, sme pištolkáči. Aha, tu sa nešlo inejšie. Tu sa išlo do matere. Potrebujeme lepšie zbranie. Ideme hore, otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. To sa bude hodiť. Takže, máme tu zatiaľ... Nemyslím. Ešte, čo tam je? Čo to je? Ukáž, je to... Aha, tu je turetka, tak tu hodíme sem. No a máme túto zbraň. Krmá je zbraň. Tu je ďalšia. To je brokovka, takže to vymenujeme za túto. Takže ideme. A potom ospravedlňujem sa za to, že keď bude toto videjko troši dlhšie. Čo tu je, more? On tu prišiel. Nikto tu nebude stráť bezo mne. More. Zastrelím vás. Pomoc. Mama, ja neviem chodiť. Mama, pomôžte. Čo až pridal? To strieľa. Strieľaj. Mamo. Najlepšie, čo trúbíš, more? Mám snajperku. Ale ja nechcem snajperku. Ani raketky. Čo sú mi raketky? Nevadí. Ideme dopredu, more. Hypse. More, mama. Pomôžte mi. Mama mia. Tam je typek, tam je capek. Není tam stapek, tam je iba môj stroj, odrbal som vás. Čo je toto, more, to vyskúšame. To hodíme tam. Bum. Ešte jedno hodíme tam. A ešte jedno hodíme tam. Toto si zoberieme naspäť. Ja neviem mačkať čudlíky. Môžem sa postaviť, more. Bežíme, sme najrýchlejší slide. Bom. Ňam. A, už mi došla stamina. Ten neger nemá ani potuchy, čo je dobrá stamina. Ale no tak, more. A tam hore sa strieľa. Ideme sa tam pozrieť. Nikto tu nie je. Ja som to počul. Alebo som to bol iba ja. To sú slidy, čo, more? To čo je? Zšimu až teraz. Jaké úst. Čo to bolo? Ideme, bežíme, dáme slide z kopca. Som sa skoro posral. Plaveme, môžeme ísť dole? Šipky. Au, to som sa zapichol do zeme trochu. Ne, mama, už tu je bordel. Ja zomru na border. To nevidím. To vidím. Ja zomrem na border, ten border je nejaký rýchly, myslíte? More. Ježiš, aut. Ne, za to dostanem žlutý dolár, to nemôžem. Kde sa strieľa? Na druhej strane sveta. Tu je korunka. Tu je korunkátor. Neviem, čo to znamená, ale choďte do matere. Ja to budem musel obísť. Si sa posral, nie? Som ho videl. More.
Hodeska. Dohodneme sa. Kámo. Môžeme. Ak po mne začne strieľať. Ignorantit. Dobre, tak tu som sa skôr postral. Ideme. Väčšinu tohto tu iba behám. Ja som ho trafil. Stoj, more! Jožin! Ožrale! Ty hajzle. Ježišmaria, ďalší. Uaj, ty kokos, ja som sa nejako rozdiel. Musím si hodiť toto. Ja potrebujem... Ja som tu No, tak ten má dobre snajpov. Dobre ľudia, toto by bolo na dnes 6. No, dnes všetko. Nezabudnite like, ak sa vám toto video páči. A na budúce, čaute.